Dve dvojky vedľa seba zdobia aktuálny Corso Video Fashion Blog. V jeho 22. vydaní naša stálica, Pali Ciesar, dnes aj s kamarátkou Aďou a hlavne značka. A veď nech povie Pali. Obchod New Yorker, móda mladých a pre mladistvých. Všetci, ktorí chcú byť trendy a vyberať si z najnovších kúskov nových kolekcií. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že značka New Yorker nemôže byť od inakadiaľ ako z New Yorku. Avšak New Yorker je nemecká módna značka, ktorá bola založená v roku 1971. New Yorker sa teda zameriava najmä na mladých ľudí, ktorým záleží na tom, aby boli trendy. A na tom samozrejme záleží aj Palimu a Aťke. Dnes si Andrejka vybrala oblečenie v romantickom štýle, dlhú sukňu, ktorú doplnila doplnkami, klobúkom a trendovým ruksakom. Ja som si v tomto štýle vybral sako, plátenú košelu a pohodlné rifle. Sortiment značky New Yorker pozostáva prevažne z young fashion, jeans, športovej a streetwear módy a doplňa sa o širokú ponuku doplnkov a spodného prádla. Postupme ale ďalej. Kam zacielili Aďa s Palim pri ich druhom výbere? A museli sme sa trafiť aj do čierneho, a to do army štýlu, ktorý je trendom a hitom tejto sezóny. Celá kolekcia New Yorker sa prezentuje jasnou módnou výpoveďou a skladá sa výlučne z vlastných značiek. Ak sa vám to páči, tak sme radi a dúfam, že sme vás trošku inšpirovali módou značky New Yorker. Ešte viac módnych trendov a inšpirácií dostanete priamo v predajni New Yorker aj v shopping centre Corso Prievidza. Majte sa fajn!